od značky Poppyhead. It's giving pink. Estetickosť, neestetickosť, treba sa k tomu dostať. Čekuj. Poppyhead bude mať tiež voľajaké highlightre, ale že toto je velice pekné. Ideme si to Zas tie chujoviny. Zerá to následovne. Líblošteky sa tam nachádzajú. Dúfam, že neštipujú jak ty predtým. Lebo tie kropy nemá rada. Kropy nepotrebuje plumpingovať. Kropy si to vyplumpingovala v Beauty Factory. Lip glošteky. Pearly Eye Pencil. 2 kusy. Ja nerobím s očami nič. Sú oči, ktoré nepotrebujú ani pencil, ani shadow. Topper eyeshadow. Neviem, či vieš, čo to znamená, ale ani ja ne. Bude asi voľajaký akože eyeshadow. Tak. Illuminating Setting Loose Powder. Loose už mňa viacej zaujíma, pretože je sypký a blišťavý. Potom sú tu 3 takéto zabalené veci, ktoré sú blišťavé taktiež. To sú highlightre, ale počujem ma, ten highlighter je normálne akože na povrchu, jak šmirgel. Počuješ to? Čiže týmto sa môže že aj peelingovať. Highlightovo. Srdečne vás pozdravujem. Cmočík!